Zdravím všetkých tu Vladu Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Dead Space 2. Sme v týchto jaslách, alebo čo, spolu s vybuchujúcimi deťmi. Poďme rýchlo preč. No, máme 25 výstrelov. Čo sa to s Isaacom deje? To je tá demencia, čo na neho ide. Tam som videl nejakú potvoru. Mám plný inventár, ale čoho? Ukáž sa. Lekárničky. Môžeš použiť. To môžeme zahodiť. Zahodiť. Toto tiež asi nepotrebujeme. Energia do laseru tiež nepotrebujeme. Hop, to som niečo. Tak. Máme ísť, tá je to. Sme v telocvični, no pekne. O nie, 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 choďte preč, choďte preč! A sú preč. Little fuckers, tak. Ajde, muníciu. Peniaze. Asi tade to na druhú stranu, že? Tam sa nedá ísť, okej. Okay. Oh fuck. Čo ešte žije? Au. Prestaň. Dajme radšej náboje, tak. Ty si mŕtvý, že? Jo, dobre. Mám niekam dať? Kurník. Má to tu vypnúť, toto je to strašne... Toto je hrôza, to vám poviem. Jedna, dva a tretie. Jednoduché. Čo je toto? Zobrem to so sebou. Haló? Oh-oh. Aha, to je stáza. Alebo stázová bomba, alebo... Ó, decka! Jak zamrzlo. No poďte bližšie, poďte bližšie. A plop! O nie. Nabí. Vypadni! Ešte niekto. To tu. Aha. Oh, wow. Tu boli všetci na jednej kope. A niečo ich žralo asi z... fuj. Keď si predstavím, čo sa tu dialo predtým. Poďme pozbierať náboje, lebo sme takmer... Tak, všetko poberme. Jak sme na tom s nábojmi? Ukáž sa. 8 v tomto. Nabíme si to. Keď sme museli prepnúť rýchlo. V tomto tiež rýchlo nabí. Ja mám taký pocit, že mám dve rovnaké zbrane. Aha. Mali by sme to vymeniť v obchode alebo niekde, keď prídeme najbližšie.
Počkaj, tady tu sme... Nemám ísť, tady to dobre. Myslím, že nie. Decka vidia, že zomrelé babičky a podobne. Wow, okej. Okay. Ops, nie, takto. Asi ich ovplyvňoval ten marker. Schéma, plameňomet. Okej, okay, berme. Je to mali celkom pekné kolotoče. Ó, ó, á! Peto, my nechceme zničiť ten marker, chceme? Podľa toho, čo viem, tak marker drží peto tých nekromorfov na úzde. Či sa to zmenilo? Priťahuje ich? Je, nazdar. Ellie, take it easy. His name is Strauss. I know him. He looks twitchy. I don't trust him. Don't move. Ellie, I need him to be not dead. I need him. Shit. Okay, Isaac. I'll march him to the hub, but if he does anything stupid, anything, I will shoot him. Že nebudeme veriť ani Ellie. Nie. To už sme sa poučili. Nikomu neveríme. Zasekli sme sa. Á, nie, dobre. Ho, safe. Dobre, poberme veci odtiaľto. Dobre, a safe, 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 rýchlo. Dobre, to by sme mali. What the fuck? Nie, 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 rýchlo preč. Isaac! Ah, čo ty? Come on, move. Hello, Isaac. Well, this brings up bad memories. I barely managed to escape the CEC facility this morning. Wait, you're CEC? Heavy equipment pilot, class 4. You? Engineer. Nerd. O nie, o nie. Shit. It's dark. He'll find me in the dark. Shut up. It's okay, it's just a power outage. You guys all right up there? No. Shit. I think life support's out too. That's not good. Our two remaining runners, Clark and Strauss. I knew it was only a matter of time before you reached the transit hub. You will find the train inoperable. Are you insane? You cut off power to life support. There may be other survivors over here. Public sector is already beyond acceptable recovery conditions. I can't allow you to escape. It's sick though. Oh, sucker. Whoa. Ó, sakra. Ah!
To byla blbost. Potřebujeme to zmrazit a nakrájet. Ne, zmraz to. A nemám. Mám, nemám. Popreč, popreč. No tak. To prčíc. Kolko to potrebuje šup? Je. Tu viděl tu stázovou bombu, to není ono. Na, tu máš kufor. A. Není ono. Je. Ha! Yes. Dokázali jsme to. Why did Tiedemann turn off the power? What did you do to piss him off so much? Ellie, do you know what a worker is? Yeah. The etologist on my crew wouldn't shut up about it. Why is it real? Yeah, it's real. Tiedemann made one using codes. Patterns stored in our heads, mine and Strauss. Everything that's happening on this station is happening because of that marker. I have to get to it and destroy it, and I need Strauss to tell me how. You're a strange man, Isaac. Will you help me? We're about to suffocate, so I think I'm better. Okay, good. Listen, we need power. Without it, we have no air and no train. Sprawl's gotta have backup batteries somewhere. Yes. The solar array's up there. But they've been mothballed for years. Okay, all right, good. I'm heading there now. If I can start them up and get some power to the train. You'll need someone to open the collector panels. I can do that. Take Strauss and keep him safe. Okay, budeme se muset dát elektriku, čiže tady je. A ještě tu pozbírajme nějaké nějakou tu municiu, alebo něco. Peníze, to nevadí, aj to se hodí. Ještě tu jsou věci. Sexy oblek. Prašule a stázová blbost. To už nič není, takže tady je to. Odemčeno. Zjazu, koľko je tu krabíc. Ešte je podozrivé. Ale aspoň nám to dáva náboje do tejto rezačky. Jo, to jsem načo mal zničit asi, že? What the fuck? Těba poznám. Dostal jsem všetký, že? Jo. Fuj. Tak. Máme nabité, můžeme pokračovat. K výťahu k solárním panelům. OK. Solárné panely, to co potřebujeme spustit, aby jsme mali elektriku. A dostali vlastně podporu života, tak... kapitola 7. OK. Ellie, try to keep him focused. I need to know what he's trying to tell me. The tooth is too tight. Oh. To je nějaký oblek. Mrtvola. Shop. To jsme potřebovali. Not today, biatch. Další.
Vybrali sme prachy. A poďme vyprázdniť inventár. Plameňomet, dobre. Čo máme v inventári? Čo môžeme zahodiť? Čo je toto? Rubínový polovodič, 10 litrov. Jasne, to môžeme zahodiť. Predať. Tak, predať, áno. Predajme aj tieto malé lekárničky. Uvoľní sa na miesto a máme tu dve tieto rezačky. Počkaj, kovaná plazmová rezačka a plazmová rezačka. Toto dlhšie nabíja, ale väčšie poškodenie a táto plazmová to predám potom. Tak, predať, áno. A vymeníme to za nejakú inú zbraň. Ale predtým... Počkaj, ako máme tu zbranie? Čo tieto pulzné pušky? S puškami sme sa moc nehrali. Nabíjanie minus 10, poškodenie plus 5. Hyperprostorový rozparovač. OK. Vysoce výkonný detonátor, s tým sa skôr ja odprásknem. Plameňomet, samovyhľadávací puška. Poškození plus 5, rýchlosť plus 5. Dajme toto. A kúpme si dva nódy. A nejakú muníciu by sme potrebovali. Pulzní munice. Čo žere tá samovyhľadávacia puška? Nitovačka. Samovyhľadávacia puška. Tisícku stojí ten... Tie náboje, OK. Je docela dosť. My to máme, je to len za 400. Tak, tlaková energia, to ťa nepotrebujem. 1200, to je drahšie, ak tie... Tieto. Nevadí. To by sme mali. O, oh, aj safety dokonca, super! Poďme si niečo... Čo? Zvolte predmet a získate... Tak späť všechny použité energetické uzlice na 5000 kreditov, OK. Čo? Neviem, no. Zdravie. Ops. Dobre. Vzduchu máme zatiaľ dosť, a takže mohli sme sa venovať tomuto... Kapacita, jasne. A ďalej, fú, to sa nedá dosť brutálne vylepšiť. Hlavné je, že sme dali kapacitu na tom. To znamená, že budeme aj väčší zásobník. Koľko nám zmestí sa až 7. Sedeme fajn. A uložíme si to. Keď sme náhodou chcipli hneď za dverami. Dobre, som spokojný s týmto upgradeom. Tu sme zase v nejakých... ...dokoch. Alebo čo to je nejaký... OK, samozrejme je to pokazané, že by niečo náhodou fungovalo. It looks like the docking pod that runs to the solar array is floating at the bottom of the shaft. That figures. Ah, don't worry. I can fix this. I'm heading outside to have a look. Strelte do červených koncov, aby ste pohnuli objekty. OK. What? Aha! Oh, cool! A čo teraz? Mám ísť dole. OK. Takže budeme musieť tak. Dajme si tú druhú zbraň, kde máme viacej nábojov. Myslím, že sme odsunuli stranou veci. Tak. Tam je niečo svieti, tam musíme asi ísť. Ale tu sú... čo?
Schéma rozparovač. Toto má ísť hore. Čo je hento? How do you think he's doing? Can you hear this shit? He's hallucinating, Ellie. It's part of the sickness. This is going to be trouble. Just keep moving. Aha, to zachytilo. Teraz. Dobre vedieť. Sme z hore. Tak. Zaparkujeme. Mal by fungovať ten výťah tu na... Počujem ťa! Okej, smakli sme to, akorát posledné náboje. Poďme sa tú samovýhľadovaciu púšku, to sme ešte neskúšali, to je ono. Štyri náboje, pekné. Že budú stať za to. Okej, sme v nejakom výťahu. Ak sa ide hore. Alebo dole. Hore. Toto nevyzerá ani bezpečne, ani trocha. Poďme do stredu, keby nás niečo vybehlo. Nič. Ha. Dobre. Kam nás to veze? Keď ideme opravovať solárne panely, tak pravdepodobne úplne kde najvyššie z celého komplexu. Vyskoč na mňa nič. Žiadne také. Ha! Oh shit. Papa. O, tu ďalší. Alebo to je ten istý? Hehehehe. Ja čo furt leze sem hore? Vypadni. Dobre. Not today, biač. Okej, zatiaľ sa to zdá byť v pohode. Treba im odstreliť tieto pracky. Zostali sme všetkých? Podľa hudby nie. Oh shit! Kam išiel? Nabí. Jau, koľko vás tu je? Vás je tu veľa. Chceme zmeniť náboje. Oh shit. Reset náboj. Hore? Haló? Prežili sme to. Hneď tam vidím stázovú bombu, znamená, že po nás niekto vybehne. Užite kinezik házení barelu. Pober všetko. Tak. Lekárnička sa hodí. Máme ísť kam? Tade, dobre. Viete, čo by sa mi hodilo? Safe. Dobre, vyrabovali sme, čo sa dá. Padáme preč. Čo to bolo? A, Cortana, ahoj. Tu je vtáčik.
Oh, safe. Jdeme tam za chvilku. Peníze, daj sem. To jsme zničili. Co tu je? Lekanička. Děkujem. Jsou nějaké vtáčíky? Možno mechanické. Pojďme do obchodu. A máme len 2000, myslím si, že se nám ještě oplatí koupit jeden. Nevadí, zobereme takto. Myslím si, že koupím jeden nód, ale neoplatí se. Teda neoplatí, nemám prachy na to. A pojďme si to uložit. Super. Fú, no, pokračovať budeme v ďalšom dieli. Tu bola do Portos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.